Dobrý večer, takže ja som vás prišla pozdraviť až z Kysúc, z malej dedinky Ochodnica a chcem vám povyprávať taký o rodinný príbeh o mojej rodine. Tá naša babka Johanka chcela kúpiť detkovi pekný darček, chcel mať narodeniny, teda mala mať narodeniny. Tak aby keď peniazy není, no tak išla do Číňaka. Kúpila mu tam papuče, no že tá predávačka, vidí, ako to dávajú do tých igelitiek. No ale babke sa to moc nelúbilo, že to není originál. Tak išla tam vedľa pred obchod, tam bol kontajner a v tom kontajneri boli také krabice povyhadzované. Jedna sa hej zalúbila, dala tie papuče do tej krabice a už išla domov vlakom. Už sedí ve vlaku, krabicu pekne na kolenách a naproti sedí taká mladá dievčina, ale sa hej tak usmieva. A babka si myslí, a čo sa tak smeje? A potom sa hej pýta, babka, a čo nesete, čo to máte, prečo to máte v tej krabici? Lebo na tej krabici bolo napísané, že 100 kusov primeros. No však pre detka, a veď on to za mesiac aj tak vyšúcha. Ešte vám poviem teraz o mojej dcere Ilone. Na doma som sa tak spadala, taká bledá, nervózna, žiadna reč není. A sa jej pýtam, na dievka mňa, čo ti je teda? A ona mi vraví, mama, vieš, ja som od Mikuláša tehotná. Čo si tehotná, ja sa dívam? No to si taká sprosta, na to ty nevieš, že na Mikuláša, aj vedela si to učím furt, sa dávajú vygrančené topánky, papuče, ale jak by si sa tam ty celá z tú onu vystrčela. No tak vidíš, ako si dopadla. No a ešte mám syna Lojska, tiež už má svoje roky a už by som bola rada, keby sa už aj oženil. No ale ako si kasa nemá k činu, tak teda som ja aj s mojím kmotru, Ruženku, sme sa rozhodli, že mu nahovoríme v dedine takú slucu dievčinu, Aničku Cickovú. Vravím si, šikovná je, no lenže som sa dozvedela, že ona strašne má rada chlapov, beha za chlapmi a nakoniec ja sa dozviem, že však ona sa už vyspala s chlapmi z pol dediny, no povedal si, no však to bude za nevesta. No ale keď som to povedala Lojskovi, povedal mi, tam hlavne to nevadí. Naša Ochodnica nie je až taká veľká dedina. To môže. A už keď prišla tá svadobná noc, ja len počujem v noci kričiť, mama, mama. A ja si, čo sa tam deje? Ja vyskočím, otvorím dvere do izby a vravím, čo je Lojsko? Ale mama, veď Anča fúr nohy rozstavuje a ja si nemám kde lahnúť. Počul to môj starý, ten sa strašne nahneval, nadával a vraví, jaký je len ťuťmák sprostý ten náš syn. A ja mu vraví, starý, nenadávaj, aspoň máš istotu, že je tvoj. No a teda ten môj starý, keď už povie, ostal na dôchodku a začal sa strašne nudiť, to žiadnu robotu nebude robiť, má 100 vyhovoriek na všetko. Tak nedávno som tiež ho doma potrebovala, mala som súrnu robotu a nemohol byť, len v krče. No a prišlo vnúčik, Jožinko, vraví mu, Jožinko môj, iď sa pozri za tým detkom do krčmy, či tam zás nepije s tými kamarátmi a ponáhľaj sa aj s ním, lebo súr nepotrebuje. Jožinko prišiel do krčmy, pozrie, aká je situácia a chuďatko celý zadyšený príde
a pýtá sa ho, no čo Jožinko môj, nepije ten detko? Nie, babka, nepije. Tak ja som sa tak potešil, už konečne ten starý pľuhák dostal rozum aj na starosť. A vrejme, kde teda je ten dedo, keď z tebu neprišlo? A on mi vraví, babka, no vy ako mohu prísť? Veď on je spitý ako bomba a leží pod stolom. No a už potom aj jeden čas tak prestal chodiť do tej krčmy. Jako sika ochorel. Ja mu vraví, starý, musíš ísť ku doktorovi, radšej prvé ako neskorej. Tak teda išlo a už príde ku tému doktorovi a doktor mu vraví, detko, jak chcete ešte požiť, nesmiete piť žiadny alkohol. A dedo vraví, ale doktorko, teda reči kvôli alkoholu. Naša je dneska sa oplatí do alkoholu investovať svoje peniaze. Veď nikera banka vám nedá 40%. No a ešte potom sa pýta toho doktora, tak pán doktor, už keď mi teda zakazujete to, čo mám najradšej, no mohol by som podľa vás ešte milovať? A dedo vraví, no jasne, detko, no môžete milovať, ale iba svoju vlast. No už keď takto po tých, od toho doktora pochodil, povedal mi, žena moja, ja už požádný doktorom chodiť nebudem, budem sa liečiť sám. A ja už len tak si dívam, že ako si on tú liečbu bude ordinovať a už mi vypráva. Zaprvé, keď budem mať takú dobrú náladu, budem sa na teba chceť usmievať, tak si dám biele vínko. No víš, ak je tak dobre namaríš, aby mi lepšie vytrávelo, tak si dám také dobré pivko, taká pozit. No a keď budem mať nízky tlak, už to budem tak cítiť, tak si dám červené víno, taká tá bičia krv, tá robí zákrv. No a keď zase ten tlak stúpne, ja to zase pocítim, tak vtedy si dám dobrý koniačík. No a keď už budem cítiť, že pôjde na mňa jaká pliaga, jaká chrípka, alebo budem nachladnutý, no tak si dám riadnu slivovicu a ochotnícka slivovica, tá robí priam zázraky. No ja sa tak divám, čo si ten starý všetko naordinoval a pýtam sa ho, ty na čo je starý, na kedy chceš ty vodu piť? A on mi vraví, tak také choroby som ešte nemal, aby som vodu piť. No tak to už ma s tým dožral, ja mu hovorím, ty počúvaj starý, ja som bola ale ozaj sprostá, hlúpa, slepá, že som sa ja za teba vydala ešte taká mladá. A on mi vraví, no vidíš, drahá, z kého chorob som ťa vyliečil, keď som si ťa za ženu zdala.